Čo urobím, aby sme v Šali parkovali jednoduchšie a bezpečnejšie? Každý deň sa domov vracate s obavou, že nebudete mať kde zaparkovať. Parkovacie miesta mnohokrát zaberajú vraky alebo autá firiem či obyvateľov, ktorí v Šali neplatia dane. Autá parkujú v zákrutách, na chodníkoch či v križovatkách. Obmedzujú napríklad výhľad šoférom, ktorí nemusia vidieť deti prechádzajúce cez cestu. Sanitka či hasiči sa nevedia dostať k činžiakom. Naozaj čakáme, kým sa kvôli nekompetentnosti súčasného vedenia mesta Šale niekomu niečo stane. Preto ukončíme tento nebezpečný parkovací chaos v uliciach a zavedieme jasné pravidlá. Šalania budú parkovať ako prví. Motivujeme tým ľudí, aby si sem prihlásili trvalý pobyt. Získame tak peniaze od štátu, ktoré môžeme použiť na budovanie nových parkovacích miest. Vyznačíme miesta na vykladanie a nakladanie pred vchodmi, pre návštevy a pre záchranné zložky. Zároveň uvoľníme miesto na chodníkoch. Parkovanie bude jednoduchšie, dostupnejšie a hlavne bezpečnejšie. Som Robert Čibrik a v oktobrových voľbách kandidujem za primátora Šale. Sledujte nás, ako zo Šale urobíme bezpečnejšie a príjemnejšie mesto pre každého.